duálnom školstve, ale aj nový vysokoškolský zákon. Síce prejudikujú niečo, čo má byť tu nové, lepšie, modernejšie, ale za čo? Za vatikánsku menu. To nechceme, zaplať Pán Boh potom, ale zaplať Pán Boh aj za takéto reformy. Nájdeme vo vyhlásení naše požiadavky pre naše kategórie zamestnancov, aj pedagogických, aj nepedagogických. Oni nie sú vymyslené pri stole z brucha. Oni sú výsledkom porovnávania s inými štátmi, kde to funguje. A naozaj sa musíme porovnávať nie so švajčiarským učiteľom, ale sa musíme porovnávať s priemernými mzdami, ktoré táto spoločnosť zabezpečuje iným, a podľa toho sme nastavili aj my naše požiadavky. Verím, že ich príjmeme. Posledná otázka. Čo urobíme, keď nebudeme úspešní? Závisí od vás, čo urobíme. Máme pripravený námet. Máme pripravený scenár. Máme pripravené námety. Postupové kroky, ktoré po štrajkovej pohotovosti v júni naša Rada zväzu vyhlásila, majú gradáciu, majú pokračovanie a chceme ich postupne naplňať. Potrebujeme vašu spoluprácu. A teraz prosím pozornosť. Rada zväzu 31. augusta zaviazala naše regionálne orgány, aby sme zistili, aké sú nálady na školách, školských zariadeniach na prípadné vyhlásenie štrajku. Dostanete obežníky, dostanete zoznamy, ktoré za minútu jednoducho vyplníte. Odborový zväz očakáva, že nám dáte do rúk mandát na to, aby sme mohli urobiť legitímny protest, legitímny štrajk. Odborový zväz je tu organizácia, ktorá je ustanovená